tu robíš, more? Tebe jebe? A než do piče? Kokos. Cruising down the street in my 6'4". Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu, zase sme tu dneska s hypebistmi v Petržalke. Pozdravte! Čauko. Povedaj. No a ideme si teda vybrať hneď prvého a uvidíme ako skončí. Takže vyberám si... teba! Takže čauko. Mám tu nový outfit, všetko od Cruisera. Giorgio Armani, môžete vidieť. Kurt Cobain. Potom Supreme Waistback X Authentic. Potom Umbro dress, 150 €. Quicksilver mikinka s korunkou za 16 000. Potom tieto skinny jeans, Nike Off-White. Kusíky musíte vyhrnúť, aby to bolo také exkluzív. A tie stali okolo 300, nechcel som veľa. Tenisky, nové Air Maxi, 360-ky s odpadnutou špičkou. Z toho bol retail, pohoda. A ešte trenky Supreme od Cruisera, tie mi dal darmak dáček. Čaute, to máš žltovku? Stark, to víš, more. Za 2,50. Princov. On má okuláre, víš? Píčej. Poviem Tomb Raideris. A vieš, tak vieš. Netreba ani hovoriť. Potom tu máme, že levisky, more. Strašné levisky. A potom, že esprity, more, víš? A ideš. Čo si jebe? A to bolo všetko. Dobre. Takže čaute, začal by som od vrchu. Tu mám ty kokot palašiltovku za 70. Pazuchy si tomu outfitu. Ďalej tu mám Calvin Klein tričko predĺžené long sleeve spolu s gaťami. Gatie sú, myslím, že G-Star rok 2006 retail nejakých 380 €. Presunul by som sa k trenkám, ktoré mám od Vendor Store. Tie sú za 15,50. A nakoniec botičky najlepšie, bracho, zajebané Alexander Mangy so špičkou za 320 €. Bracho, Takže ja som ten, čo si pojebe den. Takže vítam ťa, dneska tu mám creeperky, okolo 200 €. Sedí. FC Petržalka, Akadémia, 5,5. Retail okolo ty kokos 300, tak to môžeme povedať. Ďalej, mám tu pokračovanie dresu, 5, lebo také mám na škole známky. Pičoviny, vole, more. Ďalej, Ralph Lauren, čo ti mám k tomu povedať? Ani neviem hovoriť cenu, idem na to. No a ďalej, tu mám takéto vecičky, vansky, oldschooly, asi 10 €. Tak teda. Čaute. Takže díky, že si sledoval toto video. Nezabudni dať like, odber a koment. Nezabudni si dať aj zvonček na videách, aby si videl naše ďalšie videá. A čaute.